V Lige majstrov sa nám nepodarilo postúpiť, a však aké sú pocity s odstupom času? Podarilo sa nám poraziť naozaj silného súpera, chýbal malinký krok? Tak pocity sú stále zmiešané aj s odstupom tých dvoch dní. Je to, na jednej strane je to pekné, že sme dokázali zvíťaziť a pobiť sa ešte o tú nádej na postup, ale na druhej strane samozrejme to mrzí, že sa nám to nepodarilo takto dobre rozohratý zápas doviesť do postupového konca. Tie pocity sú samozrejme neskutočné z toho, že sme vyhrali nad Steaua Bucureșt, čo je veľmi silná vec, ale samozrejme nás veľmi mrzí, že sa nám nepodarilo postúpiť. Ale ideme ďalej, Liga majstrov nám skončila, ale je to pre nás o to väčšia motivácia v tej lige bojovať o to, aby sme to znova zahrali, pretože tie zápasy sú neskutočne ťažké a každý hráč chce hrať rok čo rok. Čaká nás teraz ligový zápas Podbrezovej. Aký to je super Podbrezová? Tak uvidíme, tuto u nás sa snažili hrať dosť vysoko, aj nás presovali, napadali. Zas, čo si pamätám u nich, boli to len dlhé nakopávané lopty smerom dopredu na útočníkov, ale v lete tam prišlo k zmene trénera, takže uvidíme, akým herným prejavom na nás vybehnú, ale my sme naučení, vieme, čo máme robiť, aj keď nás super presuje, aj keď je zaleznutý na svojej polovici, takže toto nemal by to byť teda problém a bude to opäť zápas iba u nás, ako sa my k tomu postavíme. No super je to, myslím si, že tam prišli nejaké zmeny, že zmenili trenera, ale nemyslím si, že oproti minulému roku budú nejako meniť svoj herný štýl a vieme, že doma sú veľmi silní, aj keď teraz sa im odložil jeden zápas s tou Žilinou, ktorá mala výrozu, ale my ideme do zápasu ako vždy pripravení a ideme podať na 100% výkon a verím, že tam uspejeme. Motivácia nám určite nechyba, hovorím, to, že sme vypadli z tej Ligy majstrov, je pre nás ešte väčšia motivácia znova sa tam dostať o rok, takže ideme od zápasu k zápasu za víťazstvo, tak jak to bolo poslednú sezónu a pôjdeme tvrdo za svojimi cieľami a s nami. Samozrejme, už musíme prepnúť na Ligu, na Slovenský pohár a znova sa pokúsiť obhájiť obidve trofeje, aby sme si na budúci rok znova zahrali tú Ligu majstrov. Tak dôležité bude hrať našu hru, byť koncentrovaný a trpezlivý a hlavne nebať sa tú našu hru, že aj keď nás super možno trošku dostupuje, tak stále to naše držanie lopty si udržiavať a možno niekedy zrýchliť našu hru. Hovorím, podať na 100% výkon a verím, že to zvládneme a hlavne byť efektívny. Tak pojeme do tohto zápasu ako do každého iného, budeme chcieť vyhrať, čiže to bude samozrejme, hneď musí byť kvalitný štart do zápasu, musíme na nich vybehnúť, ich presovať, napadať, nedať im dýchať, tak ako to bolo aj v Michalovciach prvých pár minút, keď sme sa dostávali aj do štandardných situácií, do rohov, takže musíme aj vybehnúť, streliť čo najskôr gól a upokojiť sa troška a znova stále ísť do nich a uvidíme. No samozrejme, musíme byť efektívni, to je základ a vzadu to udržať takisto ako v Michalovciach na 0.